Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si ukážeme nový La Liga event. Ukážeme sa, ako som postúpil v kód Neon a môj, dá sa povedať, nový tým. Otvoríme si asi nejaký pack. A to je možno tak asi všetko, ešte sa porozprávame o nejakých nových updatech potenciálnych. Ale ja by som sa rovno vrhol do tej La Ligy, keďže vyzerá to celé zaujímavé. No tak trochu to už splnila, no ale to je jedno, lenže ja by som to išiel natáčať, len tak trochu škola mi to nedovolila. Takže som to len rýchlo pohral. Takže ideme rýchlo do intra. A tuto je vlastne tak, že tu si viete podať góly. Tu máte akože vstup do Star Passu a tu máte výky 1, 2, 3, 4, 5, je to dosť dlhý event. A vy tu máte stále zápasy, odohráte proti Realu, Osasune, Celta Vigu a Real proti tomu poslednému. Ale vlastne dostanete za to stále konku a 100 týchto pointov, dá sa povedať. No a potom tu máte vlastne tieto tu questy, 5 týchto komplet 5 kolega. Proste odohrať 5 zápasov s hráčom z tohto eventu, trénovať 10 hráčov, to je jedno nejaký level, a rank upnúť proste jedného hráča. Potom tu je toto, to vlastne tie body môžete dávať do tohto. A to je toto všetko, potom ideme do Follow La Liga a tu máme vlastne také najdôležitejšie zápasy, ja som to už všetko splnil a môžete si tam vybrať na Pro a také. A vlastne potom za 5 odohraní dostanete týchto 400 pointov, potom za 9 odohraných zápasov dostanete 3 mašteranov, čo je dobré, a potom ešte vlastne 102 až 105, čo sa tiež docela oplatí. A počkajte, ja som omylom už cvičil, len že tu ešte niečo je. A ak som to dobre pochopil, tak vy si to máte dať, že kto bude prvý, druhý a tretí. No, dal som, že vyhrá Real, tretí bude Atletico, tretí a druhá som chcel aj Barcelona, no len omylom som to zaklikol Villarreal. Takže, no a keď sa vám to vlastne asi podarí, ak dobre čítam, no tak dostanete odmenu, zatiaľ to ešte nie je odhalené, až asi 72 dní či koľko. No a potom sa dostávame do La Liga Hall of Fame a tu máme zápasy, za každý zápas dostanete týchto 150 a potom si tu môžete claimnúť tohto za 1000. Fernando Hierro, vlastne teraz tu bude. Potom tu bude Forlán. Počkajte, hej, som preskočil na hráča. No, Fernando Hierro za 1000. Potom tu bude Moriente za 1000. Forlán za 1000. Xabi Alonso, Puyol, Capdevia. A to je vlastne všetko, ešte no tých pridajú a možno ešte niekoho netuším. To je asi všetko aktuálne za ligy, kód Neon, to som tam docela dosť postúpil. Máme tu aj Week 2 vlastne, co si teraz tak, keď si to uvedomujem. Tu sú nejaké questy, čo ja nerobím, lebo nepotrebujem tie veci. Možno ako urobím, ale nie som si istý. V maine tu máme tieto tu tréningy, čo som vám ukazoval. Potom tu vlastne zbierame tie levely a ja som zistil, že to není, že podľa toho, že jak toto hráte, ale podľa toho, jak toto hráte. Takže ja som aktuálne na tu a potom dostaneme 2 mašteranov a 50 šardov. No takže asi nejako takto. No takže nejako takto, možno to bude strih, keďže sa mi to kus počbalo. No nevadí, no a vlastne teraz tu je. A tu sme mali vlastne tieto veci robiť, hej, tu sú hociaké odmeny za zápasy, prvý vík som vám ukazoval, toto je už druhý, je to už mám splnené. No a potom tu pôjdeme do Rewards a vlastne tu si vyberete, co som vám hovoril, že si vyberete hráča, potom si tu vyberete, aké chcete mať tie najlepšie staty, no a potom už tu si robíte tento pás. Ja som to teda dosť pokročil, ale ešte mi treba týchto 120 na tohto. A potom o 2 dní, dá sa povedať, bude Rewards 2, čo zase bude asi pravdepodobne nový hráč a títo
jak sa volá, nový hráč a nové tie veci. No neviem, možno to bude ten istý hráč, len ešte lepší, hej. No a tu máme už Week 2, hej, dobre. Je tu Di Natale, Čech, Kvaratskhelia, Volker, Hadži, Gendouzi, Klose, Diallo, Ake, Viali, Belanova a Paulo Futre. Ja mám zatiaľ 260 shadov, ako neviem, koho by som kúpil zatiaľ z týchto, ako nikto není nejaký extra. No a potom tu máme ešte vlastne môj tým, čo asi sa nič nezmenilo minula. Donnarummu som mal, Cordobu tiež, ak si dobre pamätám, ale jeden hráč sa mi zmenil, lebo ja som tam mal toho 106, toho Portugalca. No a potom vyšiel La Liga event, no tak tam bol ten 103 hráč a mal dosť dobré staty, no tak som ho kúpil za 120, hej, za 120, takže a tam toho som predal za 300. No približne tých 300, takže som mal profit, no. Potom som otváral 102 až 107 sa mi zdá, kód Neon Pack v ligách za tie odmeny, no boom hata, no tak tam celého som predal a mám hata. No a teraz mám dilemu, že koho mám kúpiť. Lebo akože mám skoro 1 miliardu. Brankára to sa mi neoplatí, Maicona to tiež nie, stoperov mám dobrý, Hato je dobrý, ako, no, je to dobrý, lebo je to 104, ale proste je dobrý. Schwarzenegger je úžasný, 105, Ronaldinho 107, Mateus 107, SKD zoberiem 107 za miliardu. Rivaldo 106 nepotrebujem, Van Persie je kus zavadný, ale asi tiež nikto, ešte pozrieme. Saka ten je tiež dosť dobrý a kúkal som, a že more 105 stojí, že miliardu a pol, či koľko. Ale problém je, že náhrod má Martineza, ale keď som porovnával staty, tak to stojí na nič. Takže to je dosť na nič, ale ešte sa pozrieme na tých útočníkov, nad tým som ešte nerozmýšľal, tak na to sa ešte pozriem. Že aké sú tu vlastne možnosti, no hej, no asi nejak tak, takže no. Jediná 105, ktorú si tu viem dovoliť, jak pozerám, tak je Mateta. No, Mateta. Ešte skúsim ísť dole. Mateta, Viali, a už nikto. No a ešte to ten môj Van Persie, no ale ten sa nedá kúpiť. Takže super. Prečo nemôže byť ten Martinez tradable? Ja by som ho predal, oh bože. No takže tak. No takže útočníka asi veľmi kupovať nebudem a akože mám skoro miliardu, no ale no, čo mám na to povedať. No ale otvoríme si jeden pack, inak ja neviem, či mám veľmi otvárať tie packy, keďže ja proste šetrím sa na TOC. Aby som potom mohol, lebo vtedy budú dobré karty, lebo chápete, tým sezóny. No, ale neviem, či si máme otvoriť tento pack, alebo ten Neon, lebo keďže tu z týchto hráčov by som bral, že Casiasa, Xavi Modric, ale netreba mi ho, Rafinha, to je taký, že chápeš, lebo na RVčku, no to by mohol byť tiež Rafinha, Sanchez, neviem, či má dobré staty až tak, Griezmann by som bral, Figa ako pohode, Pedri pohode, Kunde pohode, Alvarez, no pohode, Nika nechcem a to je tak asi všetko, čo by mi tak možno kus pomohlo, hej. No, ale keď sa pozrieme tu do druhého, do kód Neon, tu nás za ten 3000, no tak Čech určite, Di Natale nie, potom Volker, Kvaratskhelia, Klose možno, Diallo hej, no neviem, asi otvoríme skôr ten La Liga, ale fakt na ďalších videách otvárať tento pack pravdepodobne teda nebudem, keďže to stojí 3000 a ja si fakt chcem šetriť na TOC. No takže tak a kto nám padne, dúfam, že niekto dobrý, no poďme. Španielsko, dáva to zmysel, brankár, jaže už Casillas, di kokos, 103, ako pohode, ale na čo? No mám o chvíľu 9000, ešte sa pozrieme do challenge v týchto veciach, lebo som tu dlho nebol, Ramadan to je starý, to nič, Maradona to nič, Holy, nový Holy tento, tak ten si rovno enternem a potom ho urobím.
Kinga, toho mám a tieto tu veci nerobím, takže ho robím toto holly a to je asi tak všetko, čo budem robiť. Dneska som hral tak veľa more, ja nechápem, jak som takto mohol dlho hrať. Tu len ja sem tam kúknem, že či náhodou tam niečo není. No zahráme si ešte také dve Division Rivals, tieto versus ataky, aby to video bolo kus dlhšie, aby nebolo také nudné. No, šance máme na nič, takzvané. Ahmad má ich lepšie, ktorý hrá za Benfiku. OK, Benfica ako no. Inak, vy ste kúkali to tu Atletico a Barcelona? Ako, ja mal pochvala, aj keď fandím Realu. No, proste, mne príde, že Jamal, to je proste druhý Messi. No, proste, štýl jak Neymar, ale dobre hraje jak Messi proste. Chápete ma? Že proste mne prípada ako Neymar, ale má na to, aby bol aj ako Messi. No, až tak možno nie, ale chápeme sa. Proste, no. A Mbappé dosť ťahá teraz, Real, však má už 20 gólov. Ale teraz bolo vlastne tak, že jak hral ten zápas proti Villarreal, čo vyhral 2-1, čo Mbappé, varil. No tak, že nemali ani 72 hodín odpočinku od zápasu s Atletikom v tom, Lige, jak sa volá, Lige majstrov, no tak, že akože malo by byť minimálne 72 hodín, akože ja neviem, len toto som videl, hej, na TikToku, čo som kúkal od červená karta, či jak sa volá ten TikTok, no proste som to len tak kúkal, tam som to tak sa ho spomenul, inak docela sa mi darí. No, asi som to zakrikol úprimne. Toto je jaký srač. Dobre, tak to, a radšej už nebudem nič hovoriť. Hej, alebo jak hral ten Real s Atletikom, čo vlastne bolo už docela minulý týždeň, ale no to je jedno. Podľa vás tam bol dvojdotyk tej penalty Alvarez, akože je to také sporné, ale neviem, ja to tam akože vidím, ale aj nie. Proste, že príde mi to tam, že veľmi natesno, že toto. Hej, ale ľudia sa začali porovnávať, že toto, jak na majstrovstvách sveta, keď Messi kopal, neviem proti komu, takže on sa dotkol a že bolo to o dosť viac vidno a že to vlastne nepískol rozhodca, že proste bol dvojdotyk. No tak teraz neviem, že či Messi bol skorumpovaný alebo čo. No proste je to celé také divné, dá sa povedať. No takže tak, no hej, ešte som sa zabudol dostať k tomu, že som zmenil si vlastne meno kanálu. To ste možno si niektorí všimli, lebo proste Marko Ros 7 to je také proste jak to mám inak povedať, hej. Proste je to také na nič. Proste je to také divné meno. Nedáva to zmysel, ale chodoriť, no dobre. Proste je to také divné meno, tak som sa premenoval na Marko Football FC, čo je také podľa mňa pohode ešte. Čo proste dáva to zmysel a je to dobré, podľa mňa teda. Si to len zapnem tento mod o chvíľu. Poď priamak. Yes, go. To zapnem, aby mi nechodili upozornenia a pôjde mi lepšie hra. To, neviem, či to mám váš mobil, môj to má aj to dobre, lebo mi nechodia upozornenia, keď hrám hry. Takže to je najlepšia vec inak. Proste viete, neviem, či viete, ale ja väčšinou mi vyskočia také mimy, že proste keď hráš Brawl Stars a niekto ti zavolá, no to si minus, nebo chápeš. No ja sa zapnem toto a môžem hrať hociakú sračku, proste hociakú hru, pri ktorej mi nevadí, že niekto zavolá, no ale proste ono mi to zapne tak, že mi neukazuje upozornenie ani hovorí, takže no, tak. Takže je to docela OK, no ale kusa mi to laguje, dobre, ale gol. 5-5, no 6-5, no tak to nevyzerá teda dobre, veľmi. Veľké šance som nedal, ale ten Buffon je dobrý. No aj keď neviem, akého mal, lebo som sa nepozeral, ako ho mohol trafiť ten čub. No dobre, takže no tak toto sa nemusíme tváriť, že sa stalo. No a to je vlastne asi z tohto videa všetko. Ukázal som vám môj progres, nový event a môj tým, takže asi nejak tak a čaute.
A prosím vás, dielajte toto video svojim kamarátom, ktorí hrajú FIFU, keďže chcel by som tento rok dať aspoň takých 100-150, to by bolo najlepšie do odberateľov. A no proste zdieľajte kamarátom a ak by ste mohli, tak im povedzte, že by mi dali odber a like a prosím vás, napíšte mi do komentáru, ako si mám vylepšiť tým, lebo ja neviem, tí hráči stoja toľko veľa, že ja už netuším proste, lebo hociaký event pridajú, tak tí hráči idú hore a hore. Ja nechápem, napríklad 90-ky stoja viac ako 90 jednotky, čo nechápem. No dobre, to sa ešte, no to už je jedno, ale vlastne teraz 27. Pridajú nový event Champions League, pravdepodobne. No aspoň tak to vyzerá. Mám kus zachrypnutý hlas, no to je jedno. No takže zdieľajte svojim kamarátom, povedzte im, nech dajú odber, aj vy dajte odber a like a napíšte do komentáru, čo mám vylepšiť, tak zatiaľ čau.